Tešíme sa, že vám môžeme predstaviť nové Kramar štúdio priamo v Trenčíne. Poďte, ideme sa spolu naň pozrieť. A v týchto krásnych priestoroch sa spĺňa vaše sny a s tým vám pomôžu Jakub a kolega Zdeno. Dokážeme vám navrhnúť a zrealizovať odolnú kuchyňu na mieru. A nezabudni, že aj celé interiéry. Nájdete nás na ulici Zlatovskej. Tešíme sa na vás.